Príjemný dobrý podvečer, vítajte dámy a páni pri majstrovskej šport arene na obrazovkách televízie Region. Veľmi si vážim toho, že sme z toho nádherného víru krásnych oslav mohli vytrhnúť jednu z veľkých opôr košických oceliarov, týmu HC Košice, ktorý sa len pred pár dňami stal majstrom republiky v hokeji v nervy drásajúcej 7-zápasovej finálovej sérii proti týmu HK Nitra. Oceliari si to rozdali samozrejme s hokejistami spod Zobora s Corgoňmi. Nakoniec boli v poslednom zápase úspešní, vyhrali 6-0 takým tenisovým kanárom, no a v sérii dominovali 4-3. No a práve jedno z veľkých opôr, Gabriela Spilara, sme si zavolali dnes do štúdia televízie Region. Špilka, vítaj, dobrý deň. No, ďakujem pekne, dobrý deň. No toto, čo ja mám v tejto chvíli na krku, to naši televízni diváci môžu vidieť. Toto teda ste dostali, o toto ste sa snažili počas celej tej sezóny. Gratulujem úprimne. Ďakujem pekne. O toto ste sa snažili, vravíš. Tak a hlavne sme sa snažili o to, aby sme to vyhrali. Už tá medaila je čisto len bonus, takže bolo to ťažké, náročné, ťažká séria, veľmi Nitra hrala výborne. Takže o to je toto cenejšie. Vyzeráš unavene, vyzeráš ospalo, ale teším sa, ďakujem mene našich divákov, že si prišiel. Kalanov si nechal ešte trošku pooslavovať, alebo už sa to dostávalo do takej, povedzme, normálnejšej roviny, alebo tá eufória pretrváva stále? A tak ja si myslím, že záleží to aj od ročníkov, určite mladší chlapci si to užijú a my im to všetci prajeme. Samozrejme, tá noc priamo po tom titule, po pondelku bola náročná, samozrejme včerajšok bol ešte náročnejší, ale ja si myslím, že to k tomu patrí a ešte cez víkend máme spoločnú recepciu a takto, čiže samozrejme ešte tam to oslavíme a tým to asi padne a hasne, ale ja pevne verím, že niektorí chlapci, ako hovorím, mladšie ročníky ešte budú pobehať minimálne do tej soboty, čiže o tom je to, užiť si to, predsa človek maká od mája až do toho apríla, takže si to aj zaslúžia. Chceme tomu samozrejme srdečne gratulovať, pretože to bola určite vypätá, mimoriadne dramatická séria na 7 zápasov. Inak, ak už hovoríš o tých oslavách, tak možno informácia pre našich televíznych divákov, pre tých, ktorí sa s touto informáciou ešte nestretli, na hlavnej ulici v sobotu sú plánované oslavy, vychutnajte si to. Takže hovorí, že mnohí mladí sa nejakým spôsobom doteperia, dovalia rovno až na pódium, alebo tam ich vyložia. Tak až tak to nebude, určite to bude to horšie potom večer, ale určite samozrejme, každý tú sériu vníma inak, my starší hráči o to viac, že už to finále prísť nemusí, čiže podľa mňa my už máme troška viac toho adrenalínu a troška viac stresu a potom už to vyplavenie je ani nie, čo sa týka vlastne tých osláv a pitia toho alkoholu, ale toho úspechu a toho, že sme to dokázali a zase mladší si to užívajú tým druhým štýlom, ktorý vlastne ešte ich netrápi otázka tých mladších rokov, že či ešte budú hrať, nebudú hrať. A ja viem asi, o čom rozprávam, lebo tiež to tak bolo u mňa, čiže doplom túto sezónu, keď sa hralo tú Ligu majstrov, toto bolo náročnejšie a naozaj Nitra poskladala výborné mužstvo. Nás už od leta pasovali za jasného favorita, ale ja si myslím, že hokej a šport celkom nie je o menách, je to o danej forme a my sme sa museli vysporiadať celú sezónu vlastne s tým tlakom a samozrejme, nie je to niekedy jednoduché a tým, že sme išli do 7. zápasu, myslím, že to väčšie bremeno bolo na nás, ale sme to zvládli fantasticky. My sme, áno, naozaj krásne. My sme hovorili samozrejme aj s Antonom Tomkom, sedeli chalani v tomto kresle, kde sedíš ty. Hovorili sme aj s Jirkom Bicekom a predsa len bolo, dalo sa čítať medzi riadkami, že samozrejme od HC Košice sa očakávali jednoznačne výkony, jednoznačne majstrovský titul. Do toho ste vlastne, do tej sezóny ste s tým išli, že máte najvyšší rozpočet. O ničom inom sa nehovorilo, mnohí to zadefinovali asi takým spôsobom, že v tejto lige už len Košice môžu byť majstrov a nemôže ich nikto potrápiť. Ako veľké bolo to psychické vypätie alebo ten tlak na vás, že musíte získať ten titul, očakáva sa ten titul, máte najvyšší rozpočet, máte na ten titul v tejto lige, nemôže vám nikto robiť problémy. To sa asi mladí hráči a vôbec aj ťahuni asi dostali poriadne zabrať psychicky. Tak ono sa to už opakovalo od leta, od toho mája. Myslím, že to bolo 10. alebo 14. keď som prvýkrát sa stretli, ale ono všetko je to späté s tým, že naozaj tie financie v klube sú, máme všetko vlastne, čo potrebujeme a teraz je od nás hráčov v podstate, aby sme sa my s tým vysporiadali, veď sme za to platení, takže samozrejme na jednej strane je to otázka profesionalizmu a otázka toho, že potom tu nemáme čo robiť, keď to nevieme zvládnuť ten tlak, ale naozaj niekedy to bolo až veľmi prehnané. Ja si myslím, že nielen Nitra, ale taká napríklad Banská Bystrica prekvapila, hrali výborne, čiže ja hovorím, mena neznamená aj všetko a ide o formu, ide o danú formu v tom play-off, ale my sme tú formu či už lepšiu, či už trocha horšiu, samozrejme to v športe a v tej dlhej sezóne býva, sme si to nejak zachovali svoju tvár a v 7. zápase si myslím, že to vyhrali 6-0 a sme to úplne len dokázali, aj keď samozrejme je strašne veľa ľudí, ktorí
boli múdri a dopredu vedeli, že to bude na 7 zápasov a takto. Čiže naozaj bol to veľký stres, hlavne ten pondelok. Vedeli sme, že nič iné ako výhru si nepripúšťame a ja som bol veľmi šťastný, že už polke zápasov bolo rozhodnuté, keď to môžem takto povedať. Čiže na tú psychiku mi to len pomohlo, lebo ešte o hodinu viac sa báť o výsledok by som už asi nezvládol. No, bolo by to na porazenie zase nejaké samostatné nájazdy alebo niečo podobné. I keď množili sa hlasy, že predsa len Nitrania ako keby viac chceli v tom finále, alebo v tej finálovej sérii, mali proste mnohý pocit, aj keď som si prešiel jednotlivé fóra, že ako keby to väčšie srdiečko dávali v priebehu tej finálovej série do tých jednotlivých zápasov. Aký si mal pocit? Nestretol si sa s takýmto názorom? No, tak boli rôzne názory, ale všetko to vyplýva aj z toho, že 7. finále tuším hrali Košice v rade. Nitra prvé finále, euforia, ľudia, ono samo sa to nejak tak pýta a vyzerá to na ľade, že chcú, no tak keď niekto vyhrá, ja neviem, 3-4 krát titul, nehovorím, že nechce vyhrať samozrejme, ale ten, čo ešte to v živote nevyhral, tak tam je ako keby ten pocit a vlastne to, že ako keby dá o toho niečo viac, ale to je len všetko o pocite, o tom, jak to vyzerá vonku a hlavne ide o to, že sme dodržali tú taktiku, čo sme mali a každý má svoj štýl herný a ja si aj myslím, že Nitrania museli hrať tak, ako hrali, lebo hokejovo bolo umenie na našej strane. Mali sme lepších hráčov, respektíve máme lepších hráčov, takže logicky tam muselo prísť to, že to vyzeralo, že dali o to väčšie srdce, lebo bez toho si myslím, že by séria nebola na 7 zápasov, ale na menej, ak by do toho nešli tak, ako išli. Ale ako vrám, si myslím, že to bola výborná séria a aj ľudia, čo vlastne už na našu ligu nejak zaneverili, alebo takto, tak museli si prísť na svoje, aj keď možno čakali viac gólov od útočných mustiev, ale vedel som, že tie veľa gólov nepadne, hlavne máme výborných brankárov, či už Rastio sa na našej strane, alebo Kristán na ich, čiže ja si myslím, že finále ponúklo pekné divadlo a ľudia si mohli spraviť aj vlastne obraz, že tá liga naozaj nie je taká slabá. A už keď sme pri tom, tak aj tie mužstva, ktoré tento rok hrali v lige, si myslím, že išli výkonnostne hore. A o tom to je, lebo čo mám informácie, či už to bola Žilina, či už to bol Poprad, alebo Banská, alebo takto, tak chodili ako tak tie peniaze na čas a potom samozrejme už aj tie výkony sú iné a takže ja si myslím, že liga oproti minulému roku išla hore. Spomínal si múdrych týchto fanúšikov alebo mundrlantov, ktorí vraveli, že bolo by to na 7 zápasov, alebo že teda očakávalo sa, že to bude na 7 zápasov, že predsa len chcú nejakým spôsobom vypredať Steel Arenu, že predsa len má sa naplniť aj nitriansky štadión 3604, možno 5000 divákov niekedy nezahodíš, keď máš v dispozícii samozrejme možnosť na veľký pondelok, na veľkonočný pondelok nejakým spôsobom zarobiť. To znamená, že aj ty si očakával, alebo teda počul lepšie povedané tie hlasy, že tá séria teda nejak inak nemohla dopadnúť len na 7 zápasov? Tak ja osobne som čakal, že to bude na 6-7 zápasov vzhľadom na to, že mužstva poznám a ešte duplom, keď to bolo 1-1 po prvých dvoch zápasoch, čiže pre mňa to bolo nič prekvapujúce, akurát troška som bol smutný a rozladený, ale to my všetci ten 6. zápas, keď sme šli do Nitry, pretože po tom 5. zápase sme mali jasne navrch, hoci to bolo na nájazdy, ale Kristán chytal fantasticky v tom zápase, tak si myslím, že nielen ja, ale všetci si verili, že už to hrajeme tam v Nitre, vzhľadom na to aj, že sme tam odhrali oba zápasy kvalitne, takže to bolo pre nás také najväčšie sklamanie v tej sérii, že sme ten 6. zápas tam neuhrali, ale dali sme sa dokopy a zvládli ten 7. zápas úplne perfektne. Ono už je úplne jedno, že sme trikrát vyhrali predtým na najazdy a predĺžení, to sa nikto pýtať nebude. V sezóne 2000-2001 máš titul so Zvolenom, 2005-2006, tam je tvoje meno vyrité v žilinskom týme, no a teraz do Tretice to máš z HC Košice. Do tej série si naskočil, myslím, na dva zápasy v semifinále proti Piešťanom. Celkovo máš bilanciu 8 kanadských bodov s bilanciou 4+4. Predpokladám, že asi mi odpovieš na otázku, ktorý ten z titulov si vážiš snad najviac, tak asi povieš, že z východnej Arvy. Tak ono by som rozdielil, ten prvý vo Zvolenie bol taký, dobral ma tam tréner Bokroš v podstate polke sezóny, lebo sa vtedy nevypadávalo. No a ešte vtedy nebolý prezident, pán Snak ma uvoľnil, teda, že by som nazbieral nejaké tie skúsenosti. No tam som sa zranil na strašne dlho a už potom len vo finále som sedel, čiže to je taký titul skôr nezaslúžený, bol som tam. Potom prišla Žilina, samozrejme to bolo niečo neveriteľné. Tam sme vyhrali asi z tých 12 víťazných zápasov, ktoré sme mali hrať 8 v predĺžení a neviem ešte koľko na nájazdy, čiže celé to bolo také šialené. To playoff v podstate, čo sa týka z mojej strany, bolo pre mňa najlepšie playoff vlastne do terajšej kariéry, čo som mal, čiže bolo to o tom, že keď človek sa o to pričiní takou mierou, tak ešte o to viac si to ako keby váži. No a tento titul Košice bol pre mňa úplne niečo,
extra, pretože som Košičan, vyrastal som, išiel som na skúsi kade tade, ako sa hovorí, ale stále keď som Košičan, tak už to bolo moje 5. finále, 3. v rade, tak už by ma porazilo, ak by som nevyhral a samozrejme. Jedno, čo ma mrzelo, že celú som sa držal so zraneniami, čo u mňa je také nachylné, no a také nevinné zranenia, či už som nechal sériu s Martinom, alebo potom len dva zápasy s Piešťanmi, ale naskočil som na to finále a bolo to niečo neuveriteľné, vlastne ten pocit potom, keď som to dokázal, teraz späť, keď sme to dokázali a keď sa zdvihol ten pohár nad hlavu, čiže samozrejme Košice na prvom mieste, to je bez debaty, ale hovorím, mrzí ma, že som nedohral celé play-off, ale zase to rád vymením za ten pohár. Veru tak, ale máš, prežívaš šťastné obdobie, koniec koncov tatinom si sa stal len prednedávnom, k tomu teda majstrovský titul, takže absolútna pohoda. 21. augusta začína dlhočakávaná Liga majstrov. Uvidíme, že by mal byť už na tohtoročných majstrovstvách sveta v Bieloruskom a Minsku. Je tam množstvo zaujímavých mien, ale tebe zmluva skončila. Čo teda ďalej s tebou? V HC Košice, alebo je tam pár otáznikov? Ešte veľmi skoro, ale samozrejme tým, že som doma, ja som doma veľmi rád, som šťastný. Aj sezóna bola výborná, vyhrali sme, aj mne osobne sa darilo, čiže ja si myslím, že ak samozrejme uvidím, ako to bude zo strany vedenia, ale ťažko sa o tom takto rozpráva, ale pevne verím, že sa stretneme a na nejakých veciach sa dohodneme, čiže je veľmi ťažké 2 dní rozprávať po konci sezóny, čo bude, jak bude, ale hlavne ja si myslím, že veľa to už ja nenavymýšľam, čiže ja som šťastný, že som mohol pomôcť aj počas sezóny, aj počas vlastne play-off mužstvu a uvidíme, ako to dopadne. Určite v najbližších týždňoch sa to všetko nejak vykryštalizuje. No, čím skôr, tým lepšie, lebo je tu koniec apríla, maj, jún, júl. Vlastne v auguste sa už začína, to znamená, veľmi si ani neoddychnete. Predsa len tá sezóna, ktorá skončila a vlastne to pred začiatkom tej ďalšie bude mimoriadne zaujímavé a niečo, s čím ste sa ešte určite nestretli, pretože predsa len aj tých dovoleniek bude pomenej. Kam sa chystáš teda nejakým spôsobom s rodinkou, možno aj skrz samozrejme malú Ratolesť, asi nieďaleko? No tak uvidíme všetko, čo jak to bude, hlavne aj sa manželka smiala, hovorím, že už končí sezóna, budeme konečne trocha spolu, ale keď vyjde vlastne, jak sme sa bavili, že by som ostal tý Košice, tak letná príprava začína už o 3 týždne, možno neviem, tak. A tá letná v podstate my nie sme doma, lebo trénuje sa do obeda aj po obede, čiže radšej mám manželka tú sezónu, kde vlastne o 12 sa skončí, ja som k dispozícii, ale čiže to asi tak, tej letnej príprave je to veľká drina, je to úplne to najhoršie, čo môže byť pre nás, skákať, behať, samozrejme, keď korčulujeme celý život. No a dovolenku uvidíme, jak bude na to malinka, bude mať 3 mesiace vlastne cez ten júl, takže uvažujeme o Taliansku, páči sa nám tam, je tam piesok, je tam úplne super vlastne pre tie deti, hlavne na nich sa musíme pozerať autom. Je tam človek za pár hodín, čiže keď takto Taliansko, no. Tak pred nami je ďalšia výzva, už môže trošku si oddychnúť a potom načerpať nové sily. Čo pre Košice vôbec môže znamenať účasť v hokejovej Liga majstrov? No, už som možno aj predsa len trošku sklamaný, predsa len ak sme sa dobre dozvedeli alebo dočítali, tam pre víťaza finančná motivácia je, aká je, myslím, nejakých 150 000 eur, čo sa týka víťaza tej celej tej súťaže. Mnohí teda ani nie, že mávli rukou, ale povedali si nič moc. Mnohí hovoria o tom, že vydržte, je to len na rozbeh alebo na začiatok, ale skúsme možno aj z toho divackého hľadiska zadefinovať, čo pre Košice môže Liga majstrov znamenať. Tak podľa mňa ide tam najskôr o to, aby Košice prerazili do Európy, lebo predsa na Slovensku úspechy sú veľké, čiže to bol ten prvý krok. Uvidíme ešte, samozrejme, nie je to úplne spečatené, že Košice sú tam, ale tak vyzerá to tak, že sú tam, čiže ide o to prerazili do Európy a samozrejme pre fanúšikov to bude len plus, určite príde plný dom, či už to bude, neviem, české, fínske, švédske, švajčiarske mužstva, takže o to viac bude teda na Košiciach na nás sa chcieť presadiť, aby to išlo aj do sveta. Samozrejme tá liga má nejakú novú tvár, bude mať novú tvár, čiže samozrejme všetko je to prvý rok, aj tie financie samozrejme sa nedá porovnávať s futbalom, to je úplne niekde inde, ale ja si myslím, že skôr ide taký skúsobný prvý rok a uvidíme, ako to vyjde Košiciam a ako vyjde celá tá súťaž. Sme pomaličkali v záver nášho dnešného príjemného rozprávania, tak mi ešte povedz, počas roka sa objavili zaujímavé informácie, zaručené hlavne informácie, že Košice od novej sezóny sa objavia tam alebo onam. Práve počas tej finálovej série sa objavili ďalšie zaručené informácie, že Košice by už od tej budúcej sezóny mohli nejakým spôsobom nabrať smer Česká najvyššia hokejová súťaž. Vy ste sa samozrejme počas tej série nejakým spôsobom ani nie že ohradzovali, že sa k tomu nebudete nejako vyjadrovať, ale samozrejme chceli ste sa sústrediť jednoznačne na tú finálovú sériu. Môžeme teda už dnes divákom, poslucháčom
povedať, že Košice teda nejakým spôsobom naberú ten iný smer, alebo ešte rok zostanú, povedzme, v našej najvyššej hokejovej súťaži? Tak nám hráčom určite toho nikto nič veľa nepovie, ani o tom nevieme nič, o tom bude vedieť len vedenie, ale samozrejme, ja si myslím, že pre hráčov, pre Košice, pre celé mesto, pre fanúšikov by to bolo úžasné hrať tú Českú ligu. Samozrejme, je tam otázka, či Česká liga, alebo niekto stále rozpráva o tej KHL, ale ja si myslím, že Košice vo federálnej lige niečo znamenali a veľa ľuďom viac povedia české mužstva, takže ja si myslím, že ak by to vyšlo, tak by to bolo niečo neuveriteľné a verím, že každý zápas by bol predaný, samozrejme hrať proti Sparte Plzni. Pardubiciam, hoci už je to pár rokov dozadu, by bolo fantastické a stále verím, že minimálne štvrťka fanúšikov chodí, čo si ešte pamätá federálnu ligu, čiže určite by to bola väčšia cesta ako KHL aj pre fanúšikov, aj pre samotných hráčov, ale ja si myslím, že keď sa na tom každý zamyslí, čo sa tomu hokeju rozumie a takto, tak je to veľmi ťažká politická hlavne situácia a vec, ako sa do tej ligy dostal, lebo si myslím, že kvalitatívne by tam problém nebol, ale samozrejme, bohužiaľ, sme tam, kde sme zemepisne, čiže asi to je to, tá diaľka je na tom najhoršie, takže uvidíme, necháme sa sami prekvapiť, my hráči o tom veľa, teda skoro vôbec nič nevieme, takže aj my budeme čakať vlastne na informácie, ale si myslím, že by to bol dobrý krok. Ďakujem, že si prišiel a teším sa opäť na stretnutie, hlavne si uži rodinku, uži si leta, pooddychuj, verím, že teda aj v budúcej sezóne v drese Timo HC Košice v drese Oceliarov. Ešte mi povedz, kto je najväčší ťahúň, čo sa týka oslav, kto to vie poriadne roztočiť? Ale tak neviem, ešte určite to budem vedieť až v sobotu, tam sa o tom určite všetci porozprávame, ale si myslím, že určité skupinky sú a a ťažko sa nepovedať jedno meno, čiže ja si myslím, že je to tak skôr do partie. Super, ďakujem veľmi pekne, že si prišiel na krásne oslavy, všetko dobre. Dámy a páni, dnešná majstrovská Šport Arena na obrazovkách televízie Región je vo svojom závere dnes na tému HC Košice, samozrejme s Gabrielom Spilarom, obľúbeným Špilkom, obľúbeným hokejistom fanúšikov v týme HC Košice. Samozrejme týmu gratulujeme a želáme naozaj krásne oslavy vám. Ďakujeme za priazň a pozornosť a tešíme sa znova o týždeň. Majte sa krásne, ahoj.